Tá má blízky, tá je tvoja. Mi to, jaké číslo bola? No možno ten kurír? Áno, prosím. Dobrý deň, prosím, my sme tu v zahradníctve. By som mal nejaké otázočky na stromčeky, že by som chcel kúpiť. Áno, tak ak ste na aute, zaparkujte dnu a poďte ďalej. No, a prídite hore cestou, ja vás vidím, poďte hore pri nás. Tyle do zákazníka točíme. Nevadí. A tu je tá jama pojebaná, dám to takto. Ani chvíli na to nenapovedný. Dobrý deň, vítajte. To vy máte také pekné číselko? No. Chodili sme okolo spálenice a minule hory musím sa zastaviť. Áno. Máte tu aj cyprúšteky? Cyprúšteky? Toto sú tuje, ne? Áno. Len to chytá tú chorobu. Áno. To nechcem. Zapasili sme s tým problémom, No. ale máme na to chemiu. Aha. Akurát to stihlo chytiť, tak to vidno. Takýto stromček čo stojí napríklad? Neviem vám povedať. Ceny dáva môj šéf. Aha. Čiže funguje to tak, že čo sa vám páči, ak máte model so sebou, odfotiť. Aha. A pošlete môjmu šéfovi na WhatsApp. Aha. A on vám dá cenu. Aha. A keď odfotíte niečo, tak zoberte aj s pozadím, aby bolo vidno, Áno, že kde to je. Áno, aby sme to nehľadali. Hej. A tie žlté s tým žlto-zeleným, to je čo? Tiež tuja? Áno, to sú tak, počkajte, neviem názov. Oni sú také frkané. No. Neviem, či tuja frkaná, alebo tak sa to nevolá. Ja mám teraz takú olivu bonsajovú. Aha. Dobre, tak ja si pofotím a tam je číslo na toho majiteľa. Áno, na tej rohove hnedej Hej. bude, tam je moje a jeho číslo. A